alebo prečo sa máte rozviesť a nežiť v partnerstve, ktoré nefunguje, ktoré je len o majetku, alebo je to len kvôli deťom. Nie. Radšej... Dobrý deň, prajem, som Asae, nech sa páči. V čom vám môžem pomôcť? Haló? Dobrý deň, prajem, som Asae, nech sa páči. No, Haló? Počujem vás, rozprávajte. No, vy ste v tej televízii teraz, áno? Áno, nech sa páči. No, pani, ja vám... Ale hovorte do telefónu, lebo vy odpovedáte na televíziu, takže skúste do telefónu, dobre? Tak do telefónu volám. Ale máte tam televízor pustený a vy počúvajte cez televíziu. Aha, dobre. Dajte mi meno a dátum. No, dám vám. Manželka Iveta, 29.3. Áno. 1962. Áno. A vy? Ja som 6.7. 57. Áno. A otázka? Otázka je zdravie a podnikanie. Áno, takže vy ste veľmi jemný muž, nie ste učiteľom, ešte to mi odpovedzte. Nie. Dobre, stačí, môžete položiť a ja vám budem odpovedať cez obrazovku. Dobre? Vaša pani manželka má 29. marca mala narodeniny, takže jej dodatočne gratulujem. 2, 5, 4, to je 7, 6. Teraz má trošku asi vysoký tlak, takže mala by dávať pozor na svoje zdravíčko. Asi ste začali niečo podnikať toho roku? Nie, toho roku nie. 9. A teraz si pozriem 6.7.2000, vy budete mať teraz 56 ročkov, 55 roční ste. Ja najprv vás pozriem, lebo vy ste mi volali 07. Trošku máte asi problém so žalúdkom. 1954, pracovitosť, šikovnosť, láskavosť, trpezlivosť. Vôbec sa o vás nebojím. Aj peňažky máte a neviem, v čom podnikáte, ale mali by ste podnikať aj niečo, alebo maséra robiť, alebo niečo s ezoterikou, lebo máte tam vysoké duchovné veci. V 2007, 53 roční ste alebo prišli o peňažky, alebo ste mali nejaké problémy zdravotné. Sám ste to vyriešili, viete to vyriešiť. Budete mať peňažky, úspech. Vaša pani je veľmi silná. Ona je tam dominantnejšia. Ona má tu 29 a má tam 2 jedničky. Takže navzájom sa doplňate. A keď ona sa vie trošku rozčúliť a vy ju tak viete ukludniť, ale mamka, no tak prestaň. Takže viete vy ju tak učičikať. Je to baran. Silný baran je. Takže myslím, že ste veľmi, veľmi schodný pár, aj keď voda a oheň veľmi niekedy nepasuje. Ešte ju si idem dať 29.03.1962. No, není spätná väzba, neviete mi to odsúhlasiť. Ja tam vidím, že alebo budete detko, babka, alebo niečo také. Máte to nádherné. Mali by ste robiť obidvaja s ezoterikou. Určite. Vtedy sa vám bude veľmi, veľmi dariť. Takže začnite po internete alebo knižky kupovať, lebo máte to v rukách. Ste dostali dar. Zdraví ste. 2012 začínate niečo iných. Keď bude mať vaša pani, budete začínať niečo celkom iné. Takže ďakujem za vašu otázku a myslím, že budeme aj kolegovia. Ďakujem za zavolanie a môžete ďalší volať. Máte 2 otázky a 906 70 44 44. Poďme ďalej. Mohla by som začať rozprávať treba o tých kryštálových detičkách. Tie sa rodia po roku 2000. Si to veľmi citlivé, ale keď sa im pozrite do očička, tak majú také staré očká, ale mladé telíčko. A 5-ročné dievčatko vám, alebo chlapček vám také povie niečo, že spadnete z nôh, že skade to moje dieťa vie.
Halo, dobrý deň, prajem. Dobrý Som deň. Asae. Nech sa páči, v čom vám môžem pomôcť? Dobrý deň, to je Emília. 7.11.1957. Áno. A chcela by som vedieť zdravie a tak, čo ma čaká do budúcna. A mohla by som vás spýtať ešte na dceru. Áno. Emília. Dajte, zmente meno, prosím vás. Áno. Milka, alebo hociak. Nemá Milka, mať... áno, Milka je hovorí aj. Dobre, ale ja by som zmenila to meno. A Dobre. dajte mi dátum. Áno, 31.3.1978 a na ňu by som sa chcela spýtať. Ona robí opatrovateľku v zahraničí. Jednička. A chcela by meniť ako rodinu, takže či by to bolo vhodné a potom jej vypadali vlasy, že prečo, že či jej teda tie vlasy narastú. No, idem sa na ňu pozrieť. Vaša dcerka je veľmi... Ona je tá indigové dieťa. Máme, takže dokončím, budem rozprávať o vašej dcerke, dobre? 31 03 1970, že prečo jej padali vlásky. Vaša dcerka ona je liečiteľka, dobre robí tú prácu. 2010, ona je zamilovaná, alebo ona je to indigové dieťatko, je netrpezlivé. Ona dáva na prvé miesto asi, alebo nechce dávať peniažky, ale meniť prácu, meniť rodinu môže. Prečo jej padajú vlasy? Málo zinku papá, nestará sa o seba, takže viacej, ona je ten liečiteľ. Mala by ísť do školy 2010, 2011, úžasné to má, nádherné to má. Vy máte dávať pozor na svoje vaječníky, dávajte pozor na tie vaše vaječníky, ženské veci. 7, 2, 3, to je 9, jednička. Vy dostanete tiež nejakú novú ponuku, niečo nové, alebo budete spolu cestovať. Vy ste škorpión, ona je barán, táto vaša dcera. Vy ste úžasný pár. V minulých životoch ste sa už stretli. Vy ste bola manželom tej vašej dcery. Takže prečo je v láske? Nemám na to času toľko vám povedať, že prečo padajú, ale našli by sme to riešenie. Ona je liečiteľka. Takže skúste zinok, čistiace kúry zobrať. Takže ona sa vie sama liečiť a vy jej viete v tom tiež pomôcť. Nevidím to, že by mali jej padať vlásky. Je to veľmi šikovné, zručné, len ona si sama neverí. Neverí to dievčatko, alebo je smutná v partnerstve, ale má to nádherné. Ja sa vôbec o ňu nebojím. Je to úžasný mladý človek. Ona bude mať svoju firmu, bude v zdravotníctve, má to nádherné. A vy, maminka, by ste tiež mohla robiť s ňou v tom zahraničí. Takže ďakujem veľmi pekne za zavolanie. Bolo to krásne, že som sa mohla s vami venovať a dúfam, že ešte raz dostanem túto príležitosť a prídem ešte na vašu televíziu. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa dobre, krásny zvyšok dňa vám prajem. Dovidenia, majte sa krásne, dovidenia.